frekvencie 217,3 sa vám hlási vaša obľúbená moderátorská dvojica Teo a Reno. Počúvate nočnú reláciu Ups. Máme tu ďalších zaujímavých hostí, kaderníkov a stylistov Ramona a Richieho z kaderníckeho salónu Ramona a Richie. Ahojte. Ahoj, ahoj. Ahoj, som Ramon. Cíti sa skaredý? Tak come on. Ahoj, som Richie. Tvoj zovňajšok ťa ničí? No tak poď k nám. Sme crème de la crème sveta vizáže. No, tak ste sa nám predstavili sloganom super, super. Počkaj. No ale to ešte nie je koniec sloganíku, chlapec, sme strapatí. Sme tu pre vás, sme tu my. Ramon a Richie. A tvoje problémy sú nenávratné? No vidíš, a toto je presne, to som ti hovoril, toto musíme ešte dopilovať. Čo, ty si to vymyslel? Ale Ramon. No. Dobre to bolo. Čo, to by si to páčilo, ty? Jeden zlatušik. Motor mám vylágrovaný, nádrž je prázdna, rádio nemám. Majiteľ. Dick More, tak tie kolesa sú ti na hovno. Zlodej. Vidím, že máme niekoho na linke. Ahoj, tu je Iveta. Mám 28 rokov, som slobodná, bez partnera a chcela by som radikálne zmeniť svoj imič. Áno, počúvame, Ivetka, nech sa páči, no tak sa nám trošku popíš, áno? Mám také rčie blond vlasy, pár kil navyše, nerada sa líčim, obliekam sa možno trošku nemoderne, ale ja sa v tom cítim dobre. Sekundičku. Moja zlatá, hoď si to. Áno. Si stratený prípad. No. Presne. Ďalší na linke? Je tam niekto? Ahoj, tu je Bruno. Áno. Ja by som chcel tiež niečo so sebou urobiť a rád by som si nechal poradiť. Hovor, Bruník. Sme samé uško, von s tým. No takto. Nosím okuliare, mám taký strapatý účes, tiež nie som najchudší a nerad sa holím. Bruník, nevešaj hlavičku. My z teba niečo vytrieskame. Však, ty, divoch. Ako sa? Ježiš, toto by som ti vydepiloval. Máš to tam jak Chruščov baranicu, no. Príď ku nám. Robím to gratis, no. Však, no, zlatý. Príjemný dobrý den, pán Vách, dobrý den. Zase ste tu. Prepačte, mám absolútnu prevátnu novinku. PC 250. Je to absolútna novinka, prevátne čosi, to je úžasné. Dajte mi 5 minút, ja vám to všetko vysvetlím. Ale očistili ste si nohy. Neteba. Na to je presne PC 250. Ale ja mám nové komerce, tak... No, tak to uvidíte, to je to prezentácia presne na toto. Poďte na 5 minút, len 5 minút vás držím vácenie. Ježišmária. My, pán Vách. Ak to budete, predstavím vám teraz absolútne prevátnu novinku PC 250. Napríklad, pozrite sa. PC 250 má vylepšeniny. Toto není novodôvá tubka, ako si všetci myslá. Toto je špeciálne karbónové vlákno potiahnuté titánom. A keby náhodou bola atomová vojna, kudne sa to môže týkať vzduch. Zároveň sa to dá použiť aj na golf. Krásna palica golfová. Zároveň, keby ste išli do bazílie, máte to aj ako fukačku. Krásne využitie. S kamarátmi si idete zašemovať, kudne môžete. Pozrite sa, krásny kódik je z toho.
Zároveň to má dvojitý pachový filter, ktorý v prípade, že by ste potápali, môžete kudne používať. Má to na 2,5 hodiny vzduch. Predstavte si, že máme party. Na party sa čo robí? Na party sa čo? Na party sa tusí, na kobec sa tusí, nehambíme sa. Nebojte sa. Nebojte sa napríklad čipsiky. Máme čipsiky, nadobeme na zem. Nebojte sa, kľudne dajte takto na ten dezert. Pekne rozoteme, dezertík, zákuskočky dáme na zem. Káva? Nehambíme sa, všetko čistý, všetko. Kde sú tie hanočeky? Dáme hanočeky a pustýkame kečupom. Ale náš prevátny vysávač, to krásne všetko, pardon, nemám rád, keď si zašpinite topane. Moment, vínečko. Chcete vínečko? Čo sa môže dať na party? Kudne sa takto na party sa stane, že sa vyrie vínečko. Zobereme toto karbónové špeciálne vákno, zasunieme. Akúva. Pán Bach, PC 240 mám v aute, keby náhodou bol treba... Poďme si niečo povedať o vašom kozmetickom a kaderníckom salóne, nie? Dobre. Raz, dva, 3, 4... Si? Som. Ri. To bolo také na rozohriatie. Poďme. Si? Som. Come on, check it out. Yo! Základovku nahodím, myhanice prifarbím, líčka jemne dozdobím, tvoje ego pozbudím. Chceš tam farbu hráškovú, olejovú, práškovú, je to takmer isté, že mám ruky čisté. Hej, ho, ľavá strana, čo je s vama? Šut. Stylujeme, malujeme, strihame, aj tetujeme, depilujem, masírujem, problémy si vypočujem, plasky farbu napatlám, potom švihne melír. Yeah. Čo? My hľadáme mravenisko. Veľké mravenisko. V ktorom by sme sa natrvalo usídlili. Máme veľa roboty. Áno. Hľadám svojho bratranca. Je to fantastické chalanisko. Je šikovný, nádejný, talentovaný, Španiel, rodený Španiel, krv španielska, všetko španielské. Hľadáme robotu. To desme ako debil. Fakt hľadáme robotu. Taký počerný, kuceravý, volá sa Desperado. A vysí mi 50 litrov. Keby ste niekto vedel, dajte mi na noc číslo. Minimálne, aby malo teda meter krát meter. To je veľké mravenisko. 112 plus 1. 112, to malé? 150 plus 1. 150 plus 1. Tak hľadáme robotu. Najlepšie niekoho, koho by sme naučili rómsky. Rómsky aj teraz v kurse. No. Furt dá volať niekto. No. Ja hľadám poriadnu mašinu s takým poriadnym bubnom, ktorá by to so mnou dokázala roztočiť a nech má dobrú, neúnavnú odstredivku. Najlepšie by bolo, keby tu bola nejaká stará pani na dôchodku. Tak 70, tak to sú. Vyššie. Tá samote, keby bývala niekde. Áno, keby bola dobre situovaná, ne? Plný dom elektroniky. No. Veľká kúpeľňa. Nezariadené. Veľká špajza. Tá špajza by bola naozaj veľká. My robotnice máme mravenisko. Máme aj zásoby. Aby nemala nejakého čokla. To nie. To je všetko. Kade sa tu vychádza, tu... Nedáme tu bluzovú. Fakt? Nie hotová, prestaň. Prestaň, dajme ju. Odpálime to? Áno, chalaniska.
Počítame si tóniky? Áno, máme tóniky. Dobre, raz, dva, tri, štyri, ty si. Everybody clap your hands! You sexy motherfucker! Come on, come on! Poď! Kedy si bol naposledy u svojho kaderníka? Yeah! Ako to kaderník. Nebudeš sedieť na lavičke ako náhradník. On príde k nám, on príde k nám, on príde k nám, ako tvoj kaderník. Tvoj stylista je tvoj brat. Halleluja. Tvoj Tamara. Prišla cestem. Ako sa dámiš, odídeš od nás ako krásna mis. Salón Ramona Ricci. A tvoje problémy sú nenávratné? Stačí, Ramona. Čo som sa moc rozhodnil? Čo? Dobre?